Phuc Voc je tropický ostrov na juhu Vietnamu v Thajskom zálive, známy svojimi bielými plážami, tyrkysovým morom a pokojnou atmosférou. Už pri prílete je jasné, že toto miesto má úplne inú energiu, pomalšiu, uvoľnenejšiu a veľmi prírodnú. Hlavné mesto ostrova je Duong Dong, pri ktorom sa nachádza aj letisko. Ostrov je najväčším vietnamským ostrovom a veľká časť jeho územia patrí do národného parku. Hustá džungľa, kopce a vodopády vytvárajú krásny kontrast k dlhým piesočnatým plážam. Phuc Voc má jedny z najkrajších pláží vo Vietname, jemný svetlý piesok, teplé more a množstvo miest, kde je stále pokoj. Tu sú najznámejšie a najkrajšie pláže ostrova, Long Beach, Sao Beach, Ghem Beach, Ong Lang Beach, Starfish Beach a Bai Dai Beach. Phuc Voc je známy aj svojou tradičnou výrobou rybej omáčky, ktorá patrí medzi najkvalitnejšie na svete. Na miestnych trhoch môžete ochutnať čerstvé morské plody, krevety, kraby, kalamáre či grillované ryby priamo od miestnych rybárov. Okrem prírody ponúka ostrov aj moderné atrakcie. V nedávno vybudovanom turistickom meste Sunset Town sa nachádza slávna lanovka Vinpearl Cable Car, ktorá spája hlavný ostrov Phuc Voc s ostrovom Hon Thom. Lanovka je najdlhšia lanovka nad morom na svete, spája hlavný ostrov s menšími ostrovmi a ponúka úžasné výhľady na Tyrkysové more a malé tropické ostrovčeky. Phuc Voc je miestom, kde sa stretáva divoká príroda, vietnamská kultúra a pokojný ostrovný život. Je ideálnym miestom na oddych, objavovanie a spomalenie tempa v jednom z najkrajších kútov Vietnamu. Melia Vinpearl Phuc Voc je luxusný rezort nachádzajúci sa na severozápadnom pobreží vietnamského ostrova Phuc Voc. Leží priamo pri dlhej piesočnatej pláži Bai Dai Beach, obklopený tropickou zeleňou, palmami a pokojnou atmosférou juhočínskeho mora. Tento rezort je ideálnym miestom pre tých, ktorí hľadajú kombináciu komfortu, prírody a pokojnej dovolenkovej atmosféry. Už pri príchode si návštevníci všimnú veľkorysý priestor celého komplexu. Rezort je postavený v štýle moderných tropických víl, ktoré sú rozmiestnené v upravených záhradách. Väčšina ubytovania je riešená ako samostatné vily s vlastným bazénom, terasou a súkromím, čo dodáva pobytu veľmi exkluzívny pocit. Architektúra spája moderný dizajn s prírodnými materiálmi, ako je drevo a kameň, aby dokonale zapadla do okolitej krajiny. Pláž pri rezorte patrí medzi najkrajšie na ostrove. Má jemný svetlý piesok a pozvoľný vstup do mora, takže je vhodná aj na pokojné kúpanie. More je tu často veľmi pokojné a pri západe slnka vytvára nádherné scenérie, ktoré sú ideálne na romantické prechádzky alebo večerný oddych pri zvuku vln. Srdcom rezortu je veľký centrálny bazén s výhľadom na more. Okolo bazéna sa nachádzajú ležadlá, palmy a bary, kde si hostia môžu vychutnať osviežujúce nápoje alebo tropické koktajly. Atmosféra je tu uvoľnená a pokojná, presne taká, akú si človek predstaví pri exotickej dovolenke. Melia Vinpearl Phuc Voc ponúka aj široké možnosti gastronómie. V reštauráciách rezortu si hostia môžu vychutnať vietnamskú kuchyňu, čerstvé morské plody aj medzinárodné jedlá. Veľmi obľúbené sú raňajky formou bohatého bufetu, kde si každý nájde niečo podľa chuti od tropického ovocia až po teplé ázijské a európske špeciality. Pre hostí, ktorí chcú počas dovolenky aj oddychovať a načerpať energiu, je k dispozícii wellness a spa centrum. Tu si môžete dopriať tradičné masáže, relaxačné procedúry alebo len pokojné chvíle v tichom prostredí s vôňou aromatických olejov. Rezort je vhodný aj pre rodiny s deťmi. Nachádza sa tu detský klub, bazény pre deti a množstvo aktivít, ktoré spríjemnia pobyt aj tým najmenším. Pre aktívnych hostí sú pripravené športové možnosti, vodné aktivity či výlety po ostrove. Výhodou polohy rezortu je aj blízkosť prírodných krás severnej časti ostrova. V okolí sa nachádzajú tropické lesy, národný park a niekoľko menej známych pláží, ktoré si zachovali svoju prirodzenú divokosť. Táto časť ostrova je pokojnejšia než južné turistické oblasti, čo vytvára ideálne prostredie pre oddych.
Melia Vinpearl Pukwok je miestom, kde sa spája luxus, tropická príroda a pokojná atmosféra exotického ostrova. Pre mnohých návštevníkov sa stáva miestom, kde spomalia tempo, vychutnajú si krásu Vietnamu a odnesú si nezabudnutelné zážitky z dovolenky v jednom z najkrajších rezortov ostrova Pukwok. V rezorte Melia Vinpearl Pukwok je ubytovanie riešené formou samostatných víl, ktoré ponúkajú výrazne viac priestoru a súkromia než klasické hotelové izby. Základným typom je vila s jednou spálňou. Tá je ideálna pre páry alebo jednotlivcov, ktorí chcú komfort a vlastný bazén, ale zároveň nepotrebujú veľký priestor. Súčasťou je spálňa, obývacia časť, kúpeľňa a terasa s bazénom. Nasledujú dvojspálňové vily, ktoré sú vhodné pre rodiny alebo menšie skupiny. Každá spálňa má väčšinou vlastnú kúpeľňu a spoločný priestor tvorí obývačka s jedálňou. Samozrejmosťou je súkromný bazén a záhrada. Pre väčšie rodiny alebo skupiny priateľov sú k dispozícii trojspálňové vily. Tie ponúkajú ešte viac priestoru, viac súkromia a pohodlia. Každý má svoju izbu, pričom spoločné priestory sú dostatočne veľké na spoločné trávenie času. Najväčšie sú štvorspálňové vily, ktoré predstavujú najvyšší komfort v rámci rezortu. Sú ideálne pre väčšie skupiny alebo viacgeneračné rodiny. Okrem viacerých spální tu nájdete aj priestrannú obývačku, veľkú terasu a väčší bazén. Všetky vily majú spoločné to, že sú moderne zariadené, klimatizované a obklopené tropickou zeleňou. Dôležitým prvkom je súkromie. Každá vila funguje ako samostatný priestor, kde si môžete naplno vychutnať pokoj a oddych. Či už si vyberiete menšiu vilu pre dvoch, alebo veľkú pre celú rodinu, základom je vždy kombinácia komfortu, priestoru a vlastného bazéna, čo robí tento typ ubytovania jedným z hlavných lákadiel celého rezortu. Štvorspálňová vila v rezorte Melia Vinpearl Pukwok predstavuje ideálne ubytovanie pre väčšie rodiny alebo skupiny, ktoré hľadajú komfort, priestor a súkromie. Vila je rozložená na dvoch podlažiach a už pri príchode pôsobí veľmi pokojne, najmä ak sa nachádza v tichej zóne Palma, obklopenej palmami a zeleňou. Táto časť rezortu je známa svojou atmosférou pokoja, kde si človek naozaj odýchne od ruchu. Dominantou celej vily je súkromný bazén s terasou, ktorý vytvára vlastný priestor na relax. Či už ide o ranné kúpanie alebo večerné posedenie, máš tu úplné súkromie bez ruchu okolia. Vo vnútri sa nachádza priestranná obývačka prepojená s jedálenskou časťou, ktorá slúži ako spoločné miesto pre všetkých hostí. Vila ponúka 4 samostatné spálne, pričom každá má vlastnú kúpeľňu. Najlepšou izbou je tzv. Master bedroom, ktorá sa zvyčajne nachádza na poschodí. Ponúka najviac priestoru, veľkú posteľ a často aj balkón s výhľadom na bazén alebo okolitú zeleň. Práve táto izba poskytuje najvyšší komfort a súkromie. Ostatné spálne sú tiež veľmi pohodlné,
no o niečo menšie. Jedna z nich býva vybavená oddelenými posteľami, čo je ideálne napríklad pre deti. Výhodou tejto vily je najmä pokojné prostredie, no treba počítať s tým, že reštaurácie a pláž sú o niečo ďalej. Presun je však jednoduchý vďaka buggy vozíkom, ktoré premávajú po celom areáli. Táto vila tak ponúka ideálnu kombináciu súkromia, priestoru a komfortu, vďaka čomu si každý člen skupiny nájde svoje miesto na oddych. Rezort Melia Vinpearl Phuket patrí medzi veľké hotelové komplexy, takže pohyb po areáli je riešený veľmi pohodlne. Hostia môžu využívať bezplatnú prepravu pomocou buggy vozíkov, ktoré premávajú medzi vilami, plážou, reštauráciami aj recepciou. Stačí si ich privolať alebo počkať na najbližšej zastávke a do pár minút sa dostanete kamkoľvek. Rezort je rozdelený do viacerých zón, pričom každá má svoju vlastnú atmosféru. Zóna Palma je ideálna pre tých, ktorí hľadajú pokoj a súkromie. Nachádzajú sa tu najmä priestranné vily s vlastnými bazénmi, obklopené zeleňou a palmami. V tejto časti nájdete najmä Elixir bar, ktorý je vhodný na oddych pri drinku alebo káve, no na hlavné jedlá sa presúvate do iných častí rezortu. Naopak, Ibiza je najživšia časť celého areálu. Sú tu veľké bazény, priamy prístup na pláž a viacero barov. Ibiza Clubhouse ponúka jedlo aj nápoje počas dňa, takže všetko máte doslova na pár krokov. Táto zóna je ideálna pre hostí, ktorí chcú mať blízko k reštauráciám aj zábave. Menorca predstavuje pokojnejší kompromis medzi Palmou a Ibizou. Nájdete tu bazénovú zónu a napríklad 1982 Sports Bar, ktorý je vhodný na večerné posedenie alebo sledovanie športu. Špeciálnou kategóriou je D-Level, čo je prémiová časť rezortu s vyšším štandardom služieb. Hostia tu majú prístup do vlastného lounge a reštaurácie Sabia, kde si môžu vychutnať pokojnejšiu atmosféru a kvalitnejšie služby. Hlavné reštaurácie rezortu sa nachádzajú najmä v centrálnej časti a pri pláži. Jarana je hlavný bufet, kde sa podávajú raňajky a večere. Cape Now ponúka stredomorskú kuchyňu s krásnym výhľadom na more. Nechýba ani talianska reštaurácia Casa Nostra či japonská Doki Doki. Celý rezort pôsobí ako malé dovolenkové mestečko, kde si každý nájde svoju ideálnu zónu. Či už preferujete pokoj vo vile, alebo život pri bazéne a pláži, vďaka dobrej preprave máte všetko vždy na dosah. Zóna Ibiza v rezorte Melia Vinpearl Phuket patrí medzi najživšie a najobľúbenejšie časti celého areálu. Už na prvý pohľad zaujme modernou architektúrou, otvoreným priestorom a priamym prepojením na bazén a pláž. Dominantou tejto zóny je veľký vonkajší bazén, ktorý je ideálny na relax aj osvieženie počas horúcich dní. Okolo bazéna sa nachádzajú pohodlné ležadlá a slnečníky, takže si tu každý nájde svoje miesto na oddych. Atmosféru doplňa pool bar, kde si môžete vychutnať osviežujúce nápoje priamo pri vode. Z bazénovej časti sa plynulo dostanete na pláž Baidai, ktorá patrí medzi najkrajšie na ostrove Phuket. Jemný svetlý piesok, palmy a čisté more vytvárajú ideálne prostredie na oddych aj prechádzky pozdĺž pobrežia.
More v tejto oblasti je väčšinou pokojné, s pozvoľným vstupom, čo ocenia rodiny s deťmi aj menej skúsení plavci. Vďaka tomu je kúpanie bezpečné a príjemné počas väčšiny dňa. Ibiza zóna je zároveň centrom diania, počas dňa tu vládne uvoľnená dovolenková atmosféra, večer sa mení na príjemné miesto na posedenie pri západe slnka. V blízkosti sa nachádzajú reštaurácie a bary, takže všetko máte doslova na pár krokov. Táto časť rezortu je ideálna pre tých, ktorí chcú mať blízko k vode, službám aj zábave. Či už si vyberiete oddych pri bazéne, kúpanie v mori alebo drink pri západe slnka, Ibiza ponúka kombináciu pohodlia, krásneho prostredia a živej atmosféry.
Zóna Palma v rezorte Melia Vinpearl Pukvoce patrí medzi najpokojnejšie časti celého areálu a je ideálnou voľbou pre hostí, ktorí hľadajú súkromie a oddych mimo hlavného ruchu. Táto časť rezortu je tvorená najmä samostatnými vilami, ktoré sú rozmiestnené medzi palmami, zeleňou a vodnými plochami. Celé prostredie pôsobí veľmi prirodzene a harmonicky, pričom vytvára pocit, že sa nachádzaš v malom tropickom svete. Každá vila ponúka vysoký komfort a najmä súkromie. Samozrejmosťou je vlastný bazén, terasa a dostatok priestoru na oddych. Práve tento typ ubytovania je ideálny pre rodiny alebo skupiny, ktoré chcú mať svoj pokoj a vlastný priestor. V Palma zóne nenájdeš veľké reštaurácie ani rušné bary. K dispozícii je najmä Elixir bar, ktorý slúži na pokojné posedenie pri drinku alebo káve. Na hlavné jedlá sa hostia presúvajú do centrálnej časti rezortu alebo k pláži. Výhodou tejto zóny je ticho a minimum ľudí. Počas dňa aj večer tu prevláda pokojná atmosféra, ktorá je ideálna na relax. Na druhej strane treba počítať s tým, že pláž aj reštaurácie sú o niečo ďalej. Presun je však jednoduchý vďaka buggy vozíkom, ktoré premávajú po celom areáli a zabezpečujú pohodlnú dopravu. Palma tak predstavuje ideálnu kombináciu súkromia, prírody a komfortu. Je to miesto, kde si človek naozaj odýchne a užije si pokoj tropického prostredia. Toto som myslel. Už najlepšie vychádza. Však aj dopäť máš tam.
Zóna Menorca v rezorte Melia Vinpearl Phuket predstavuje ideálny kompromis medzi pokojom a dostupnosťou služieb. Nachádza sa v príjemnom prostredí plnom zelene, pričom pôsobí pokojnejšie než Ibiza, no zároveň živšie než úplne tichá Palma. Dominantou tejto časti je bazénová zóna, ktorá je vhodná na oddych počas celého dňa. Okolo bazéna sa nachádzajú ležadlá a priestor na relax, kde si môžeš vychutnať pokojnejšiu atmosféru bez veľkého ruchu. Je to ideálne miesto pre tých, ktorí chcú mať komfort, ale nechcú byť priamo v najrušnejšej časti rezortu. V Menorca zóne sa nachádza aj známy 1982 Sports Bar, ktorý je obľúbeným miestom najmä vo večerných hodinách. Môžeš si tu dať drink, sledovať šport alebo si len posedieť v príjemnej atmosfére. Práve tento bar dodáva tejto časti rezortu mierne spoločenský charakter. Počas dňa pôsobí Menorca veľmi uvoľnene, večer sa mení na príjemné miesto na oddych s jemnou atmosférou. Nie je tu hlučná zábava, ale skôr pokojné posedenie a relax. V budove Menorca sa nachádza taktiež talianská reštaurácia Casa Nostra, bufetová reštaurácia Jarana a detský klub Kidzedom. Táto zóna je preto ideálna pre hostí, ktorí hľadajú vyvážený pomer medzi pokojom a dostupnosťou všetkého dôležitého. Či už ide o rodiny alebo páry, Menorca ponúka komfortné prostredie bez zbytočného ruchu.
Zóna Alcudia v rezorte Melia Vinpearl Pukvoce patrí medzi pokojnejšie časti areálu a je ideálnou voľbou pre hostí, ktorí hľadajú relax a súkromie. Táto časť rezortu je tvorená najmä vilami obklopenými tropickou zeleňou, palmami a upravenými chodníkmi. Celé prostredie pôsobí veľmi harmonicky a prirodzene, pričom tu nenájdeš rušné bary ani veľké množstvo ľudí. Atmosféra je tu skôr tichá a oddychová. Vily v zóne Alcudia ponúkajú vysoký štandard komfortu. Každá vila má vlastný súkromný bazén, terasu a dostatok priestoru na oddych. Práve súkromie je jednou z hlavných výhod tejto časti rezortu. Na rozdiel od živších zón, ako je Ibiza, tu nenájdeš hlavné reštaurácie ani veľké bary. To znamená, že na jedlo alebo zábavu sa presúvaš do iných častí rezortu. Vďaka buggy preprave je to však jednoduché a rýchle. Výhodou Alcudie je práve jej pokojná poloha. Je ideálna pre rodiny, páry alebo každého, kto si chce oddychnúť mimo hlavného ruchu. Počas dňa tu vládne ticho, večer ešte viac vynikne pokojná atmosféra tropického prostredia. Zároveň máš stále k dispozícii všetky služby rezortu, len nie priamo za rohom. Tento typ ubytovania je preto vhodný pre hostí, ktorí uprednostňujú vlastný priestor pred okamžitou dostupnosťou reštaurácií. Alcudia tak ponúka vyváženie medzi komfortom luxusnej vily a pokojom prírody, čo z nej robí ideálne miesto na oddych počas dovolenky.